No a tu je jeden príklad, akože tiež blázon. A ja som prišiel tu na vlastne Dominika ho pozval, aby som že aj porozprával tuto niečo o stopovaní, svojich cestách trošku a tak ďalej. Tuto videjko som ja spravil tak, že pozadí rozhovor z FM, keď som bol, ale tak zase som bol nepripravený, nevedel som, že či fotky a tie veci a tak ďalej, akože riešiť. Tak som tu dal vlastne tam všetko, tam je celý posledný rok, čo som zažil počas týchto 50 minút. No a s tým, že môžete pozerať, ja veci tým budem rozprávať, čo vy na to môže byť? Hej, servus, čaute, ešte raz, servus. No, tak, kde by som začal? No, ako stopovanie, poznáte stopovanie, stopovali ste, kto stopoval? Ja som stopovala, ale nie na Slovensku. No, aj na Slovensku. Môžeme tu, hej? Môžem čo, do Žiliny. Dneska vlakom, sorry, pardon, to sa spoločne. Dobre, tak by si to už nebol. No, s tým, že začal som vlastne stopovať asi tak nedávno, rok a 3-4 dozadu. S tým, že začal som to, bol som namotaný v Anglicku, ako vidíte. S tým, že strašne nasratý, že nikto nechce zastávať, to je tá anglická iná strašné nastupovanie. No a s tým, že namotal na to Radko Korčok z Krupiny, neviem, asi možno, že jediná osoba tu pozná, to je asi Dominika. S tým, že on išiel stopom z Oxfordu až do Dili, do Indie. No ale tým som rozmýšľal, že co to poviem skúšať, ne? Si to vyskúšam smerom po Anglicku, tak som začal aj také maličké výletiky na 3 dní, na 4 dní do Veru alebo do Stonehenge a tieto také komorové prvká v živote. More moje bolo anglické, kosa, nešťastná vážne. No a s tým, že dopadlo to tak, že potom som sa na to namotal trošku viac. No a išiel som smerom na Európu. S tým, že plán bol spraviť Francúzsko, Španielsko, Taliansko, a tak ako z začiatku, tak trošku vočom. No ale tak to nevyšlo veľmi dobre, pretože tam som spoznal jednu ženskú, to bolo pred minulé leto, a som spoznal jednu ženskú z Kanady, s ktorou sme potom stopovali spolu, dali sme sa nejako dokopy. No a potom som vlastne, dali sme si akože klasické na pláži, proste Benátky, romantika, Blagoči a tak ďalej. No a že som sa o tom, ona letela nás do Kanady a ja som išiel akože za ňou, že no je šalený, že zalúbený, že idem do Kanady, idem fungovať v Kanade, že wow, pecka. Tak som dal veci na charitu nejaké, zbalil som si do sebe proste také veľké rusaky. Že hajde do Kanady, no a tam som dorazil, no a na druhý deň, čo som tam bol, mi povedala, že si našla nejaká iná týpka. No a dopadlo to tak, že som ostal tam myslieť na 2 mesiace v Kanade sám, bez ničoho, tak mal som vo sebe $1000. Tiež som minul behom prvého týždňa a že som povedal proste nič, idem si užívať proste život prvý týždeň, idem proste ten smutok zalievať, ako sa hovorí, zadať, žaliť. A to som si povedal, že prestanem piť, prestanem fajčiť nový život, všetko ďalšie. Nevyšlo, no, takže nespleku, ak mi to povedala, som si povedal, idem kúpiť cigarety a pivo a proste hneď to bolo proste cigaretka, pivo, som sa musel ochutniť. No a tak to dopadlo tak, že po týždni trápenia s ňou som si povedal, kašľam na to, idem preč. No a tak to dopadlo tak, že tu tiež je to tu na skáli, tiež bláznostva. No a dopadlo to tak, že začal som stopovať smerom do Montrealu. V Montreale som používal, vlastne všetky cez celú Kanadu som používal couchsurfing. Poznáte to? Nie, to nepoznáte? Pecka, takže couchsurfing, to má sakra veci, určite, ako vážne, to prídete tam, že servus, poď ďalej, vyskúme sa u nás, kľudne, ale ja potom som aj išiel aj vo Oxforde, ale s tým, že naspäť ako v Kanade. Tam som išiel smerom najprv som mal naplánovaný couchsurfing, že idem spraviť Ameriku, USA. Ale tak na nešťastie na hraniciach ma zdržali počas 6 hodín. No a tam som teda trpel fest. Po 4 hodinách mi povedala, že som inadmissible. Takže neschopný ísť do Ameriky. No tak som, potom ma dali samozrejme do pút, hej, pekne krásne. Tam som rozprával otázky, že boli vaši rodičia v Amerike? Nie, nikdy. A pracovali nikdy rodičia vaši v Amerike? Čo za to si dáte? A keď tu neboli, to asi nerobili, ne? To je normálne, hej. No ale tak potom po týchto veciach ma vlastne vedeli naspäť na tú kanadskú stranu v putách. Ešte sa pýtam, že môžete ma aspoň sfotiť, že keď ma dáte do pút, že to bude vyzerať. Dobre, ale tam nevyšlo to nejako. No a odtiaľ som vlastne potom išiel smerom na Montreal. Rýchlo som si zriešil nejaký couchsurfing. Ale ešte náhodou bola najväčšia tá, že hneď po tých hraniciach, to bolo 7 hodín večer, a bola tma, bola kosa, bolo minus 15, minus 10 stupňov, tak nejako. No a dopadlo to asi tak, že musel som si nájsť nejaké to ubytko.
tak ma som si stopil na autičko, že tam je odvezím k tomu hotelu, tam si vyšpíš, pôjde, bude dobre. Nabral som k hotelu a pýtam sa, že koľko stojí noc? $70, ja pozriem, nie, nedám. Tak ešte halus bola tá, že ten istý chlapík, čo ma tam odviezol, hneď mi sú to naspäť, čo, nejdeš do hotela? Že ne, drahé, prachy, nebudeme meniať na ľudí. Zismysleli tu, poď ideš ku nám. Tak sme nabili ku nemu domov. Tam jeho manželka, Mary, on bol jeho Stefan, jeho manželka Mary nás tie, akože aj malé deti, tak čítali, čo to je, ale dnes som stopár a tak ďalej, to je blázne, ne? No a nakoniec to dopadlo tak, že na druhý deň sme riešili hneď psí zábrať. A už to bolo proste, že sme sa sadli a že ideme ku mojej sestre, mali psí za Prahy a že ideme to zriešiť, že poďme na to, ne, že pecka, dobre, že poďme na to. Takže asi 3 hodinky na to, ak som sa zobudil, tak sme došli do toho no Excela, do toho na tým psí za Prahy a s tým, že vzali sa 10 km šoferov sa aj veci. A potom sme naberli ešte aj ku jej rodičom, ako taký rodinný dom na rodinnej farme. No a dopadlo to tak, že ona si tam sadla na osličky, pekne krásne, má takú krásnu večeru, sme si dali takú spoločnú a tak ďalej. Takže to bolo veselo, no. A vlastne odtiaľ som si uvedomil, že ty kokos, to sa dá, čuješ, bez pirania, bez peniazí, čuješ, už není problém. Že to dal, nie? Tak som to dal smerom na Montreal, tam som si poriešil Marie, to bola jedna Ruska, ktorá študuje v Kanade, v Montreali, tak u nej som prespal 4 noci. No a tam to bolo blázne. Tam, čo som spomenul, že som mal tie peniaze, tam som išiel minul, ale iba ten žiaľ, samozrejme. No a bolo veselo a tak som sa dostal smerom na Toronto. Tam som mal známu ešte, čo ja som fungoval tiež v Oxforde. No a tam som stretol jednu, Leslie sa volá. Takže idem za ňou pozrieť, že čo, ako to bude a halušky a tak ďalej. No a tam, ako som tam bol, dali sme si proste pivečko, vinečko, zrazu telefón, že nechceš šoferovať dodávku z Quebecu do Vancouvru. A hovorím, že však jasné, ne, však hej, že čo mi je, proste akože jednoznačne, že paráda, že idem si to skúsiť. No, takže dostal som takú dodávečku, tam to nebude, takže vám neukážem ani, ale tu si počkajte, ešte budú veci. No. Myslím, že dostal som dodávku, že mám na to 5 dní, aby som dostal do Vancouvru, 5300 km cez celú Kanadu kompletne. Takže to boli ináč akože halúzne veci, pretože ako som sa rozišiel s tou kočkou, tak to by mi dalo ten čas proste, že 6 dní, dostal som, nebudeme si tu klamať, dostal som nejaký ten špečok, proste obalili som nejaký prečka a tak ďalej na tej ceste. No a s tým, že úplne krásne som vyčistil hlavu, ale tá cesta bola tých 6 dní, bolo daco nehorázne, to bolo daco nešťastie, akože čujem. Prvých 1000 km mi nabehol jeden typek tak z cesty, že nedal mi prednosť a nabehol na diaľnicu, ja som zabrzdil, bum, posledné želiny ja vyšiel, čiže som musel byť taký krásne, klasický, jak na Avii. No a potom ešte mi zlyhalo dynamo, čiže som nemohol nabíjať baterku, čiže keď som stále zastavil niekde, vypol motor, musel som pýtať niekoho, že počúvaj, máš to kabele, že by som mohol to prepojiť tak, že by sme to mohli naštartovať. Čiže to bolo také nebarz dobré, ako neviem, sa to veľmi nepáčilo, že koncept v kuse, keď sa a tak ďalej ľudí, ale akože potom som na to zvykol, takže ľudia boli ochotní, každý má kabeláčky náš. V Kanade každý má jeden kabel v aute, jednoznačne, keď vám dojde baterka alebo čo, každý má aute tam. No a potom to zriešilo sa tak, že dostal som, potom som išiel cez do Winnipegu, čo je v strane Kanady, a potom som sa dostal smerom ešte aj ďalej až do toho Vancouveru s tým, že ostal som vysieť, došli mi prachy, nemal som benzín a ostal som vysieť také klišé, že ostal som vysieť v meste Hope. There is no hope in Hope, jednoznačne, ako tam nie je žiadna nádej vôbec. Hodina a pol som tam lietal, že nemáte náhodou mi pomôcť, začne, môžete mi pomôcť, kabely, mi treba naštartovať auto a tak ďalej. Nie, máš $5, ja že nemám nič, no. No a nakoniec som to zriešil tak, že som postavil pred kostol a pozerám, no, tak čo už no. Tak som tam bol za farárom, vysel tú sumu celú moju story a on povedal, že jasné, poď, kľudne, $15 mi dal akože do toho, do auta. No a sme išli ešte aj, som išiel potom do ďalšieho mesta, Chilliwack, čo bol asi 100 km od Vancouvru, tam mi to zase došlo, zase benzín, žiadne prachy, takže tam som ešte halúzil, že máme tu takú vec, sa tu nazýva, že nejaký ten prácak alebo tak niečo, že oni vybavujú práce pre ostatných a ty chod za nimi a povedz im, že ideš do roboty a do Vancouvru, ale že ti došli prachy, že nemáš na benzín, hej. Pretože ja som taký človek, že neviem plávať až tak veľmi, takže
som proste prišiel za ním, som hovoril, my také nerobíme, ale tam môžete ísť na ministerstvo sociálnych vecí, kvázi, takže tak, nejaký to pobočku tú kanácku nejakú. A bol som tam, vytiaľ som si listok, pozerám 83, číslo 72, bolo tak vysvetlenie, tak som sa spýtal pre všetkým, že prosím vás, robíte také niečo, že potrebujem prachy nejaké na benzín, tak môžete mi pomôcť niekto? No, také nerobíme. Dobre, som si povedal, ale že tu je Salvation Army, armáda spásy, že tam zbeníte, že tam vám pomôže niekto, ne? Tak som nabehol tam a zase $15 ide ešte hodiny na benzín. No s tým, že auto stále fičalo ináč, to som nemohol zastaviť do čudnej sestry. Že vás zastavíš, nedá sa nejako naštartovať. No a potom už som to dostal sa do Vancouveru, do toho bodu, že išiel som dole kopcom a parkovisko bolo asi nejakých takých 500 metrov predo mnou, s tým, že už som išiel na výpary a už bolo cítiť, že to auto už nie je dobré. Takže dopadlo to tak, že bez všetkého, bez benzínu, bez peniazy, bez všetkého, tak som zapršal na to parkovisko a som si vydýchol. Takže 6 dní, ale to bolo daco. To je jak toto tu má, že proste nehorázne na to, nešťastie, ako vážne. No a potom som ostal v Vancouveri, tam som strávil 2,5 týždňa, s tým, že 2,5 týždňa to som mu prespal jedného tiež Rusa, tiež hlavne ako proste ďalšieho, jedného Rusa, Vadima, ktorý ako fungoval, pracoval pre recyklačnú spoločnosť a vozil vlastne ten recyklovaný odpad. S tým, že svojím spôsobom počuli si niekedy o dumpster diving alebo anglický housekeeping. Alebo že proste s tým, že idete do bedňov, čo povieš bedňu, čo aj do veľkých marketov ako Tesco a tak ďalej, čo ako vyhadzujú tie dielá, ktoré sa dajú ešte použiť. Takže to on to riešil ale na čínskom markete, v čínskom obchode, čiže každý deň sme mali často veci. A jahody, čuk, ako vážne, všetko možné, nádhera, ako vážne, také ovocie, ktoré som v živote nikdy nevedel o tom, že existuje. A proste taká bombula veľká. Zelená chopatá. Zelená chopatá, to je to poznám už Vianoc, hej. No ale tak akože dopadlo to tak, že ešte som išiel riešiť tak, že ostal som tam trošku, aj tam som spoznal super ľudí, hlavne chalanov od Grass Frames, si založil ako takú firmičku, aj takú dielničku a vyrábajú bicykle čisté iba z bambusové bicykle, čisto ako framey, s tým, že samozrejme kolesa sú železné, to na bambusov ešte nie dobré, tak to načí. No ale ináč akože fakt, že s nimi som strávil tak dosť veľa času. No a potom som sa dostal ešte do Whistlera, tam som mal akože tá jedna známa, čo bývala u nás toho Vladima, toho môjho couchsurfera, tak ona išla tam na pár dní, že tam má nejakých známych, takže neviem pozrieť tam. No tak dobre, poďme tam, nie, všetko palezové. No tak som sa tam nejako dostal, akurát, že počasie bolo na ono, pršalo, samozrejme klasicky ako v Vancouveri, vlasy boli dlhšie, tie samozrejme ako vidíte tam, to bolo veľmi nezakože halos. No a s tým, že dopadlo to tak, že stál som tam 3 dní, potom naspäť do Vancouveru a tam som chytil nejakého toho vírusa, alebo ja neviem, čo to bolo, ale tak som strávil týždeň v posteli, v horúčkách a som bol proste a som tam metal, že ne, ja si nemôžem pohodlný jak raz. Takže po týždni, ako u toho Vadima, tam som mu ešte maľoval a tieto veci samozrejme. A on mi potom povedal, že môžeš ostať koľko chceš, že nie je problém, kľudne ostane, dokedy sa budeš cítiť lepšie. No tak ja som po týždni sa cítil čosi lepšie, takže multil ma čas, lebo som mal nejakých 3,5 týždňa, 4 týždne na to, aby som sa dostal smerom do Montrealu, tam som mal hodinku odtiaľ. No a dopadlo to masakrálne, že som sa poslal na cestu, chytil som jeden stop, no teda 2 stopy, asi 100 km od Vancouveru, ale potom som chytil jeden stop jedného týpka, staršieho pána, ktorý fungoval na severe Alberta, čo je region, jak to? Region. Region? Ne, čo ja, vychodia, neglúpi. Takže region Alberta. No a tam na severe vlastne oni majú tie oil rigy a tie všetko možno na tú naftu a tie továrne a tak ďalej. No tam robil kuchára a išiel akurát, po pol roku, čo tam strávil, tak išiel akurát domov. Takže som mal stop 2300 km priamo do Winnipegu, 27 hodín a aute sme boli spolu. No ale bonus bol taký, že keď som nastúpil k nemu do auta, tak povedal, tu si sadni a sa s ním nerozprával. No dobre, to som si šedol, sedím tam, tie bata, tak čumím, no aj som sa vyspal ani také 2 hodinky v pohodičke. No a potom on začal rozprávať, že čo, jak, bum, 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 a už sme kecali o všetko možnom proste ako vážne. A to je to na tomto krásne, na tomto vstupovaní, že by som sa povedal, že úplne tí ľudia sa niekedy tak
dokážu povedať viac vecí ako tým známym, lebo vlastne tí stopári, oni nevedia ich minulosť. Tí, čo ich zoberú, vedia, že proste, že môžu si niečo dovoliť, ale nemusia. A dopadlo to fakt, že krásne s tým, že sme sa rozprávali o UFO, o duchoch a že mi rozprával, že UFO, že bývam tam, je tam taká riečka a tam zrazu vidím také biele na to riečku a to opisovalo, to ťah, tá riečka, zrazu prišlo druhé, halušky, ne, ale zrazu som aj tak vydýchol na konci toho všetkého a ja som videl, že to bolo uspokojenie, že ty kokos, že držal to v sebe dlho, proste nebol to povedať nikomu, bo si mysleli, že co, akože blázen alebo co, ne. Tak ako normálne tak vydýchol isto a pekne, že fakt, že cítil som akože v tom, že konečne to sa uvoľní. No a s tým, že som sa do Winnipegu, kde som ostal ešte s jednými známymi 3 dní, čo bola ako taká halus. No a z toho Winnipegu naspäť do Toronta a tam už boli 2 týždne usielný party, pretože po ceste do toho som stretol jedného chlapíka, ktorý mi ponúkol prácu, aby som mohol fungovať na normálne, že jedlo si kúpiť a ďalej. Takže robil som na stavbe, klasický Slováč, nezapre. On mi hovorí, že vieš robiť stavbaninu a ja čuj som Slovák. Robíme stavbaninu, čuť nejaké desky, ináč, toto je ten Vadim a toto je vlastne ten couchsurfing vo Vancouveri, ktorého som prespal, to je ten. Keby tam bol zvuk, tam on povie, že priviet, ale tam zvuk tam nie je. No a s tým, že to bolo v Kenore, u toho typka, že čo mi ponúkol robotku, no a tam to bolo celkom akože zaujímavé, pretože tam som stretol ešte zo pár ľudí a robil som tam deň a pol, na stavbe klasicky sme pribíjali nejaké deštičky s pištolikom a sme sa tam hrali na mafiáne, že strelali po sebe konicami a tak ďalej. No a deň a pol zarobil som $160, čiže bebe, čo vám povedať, akože bolo to pecka. No a s tým nie, že poď, ideme na pivo, že pozývam ja, vieš, tak som sa čítal, že pozývam ja, tak som ho pozval na pivko, dali sme si večeru spolu. No a na druhý deň som odišiel z toho, to bolo pri Kenore, a Kenora, čo asi tak, v Kanade. No a s tým, že do Toronta, no a v Toronte začali proste akože krásne časy, pretože tam som už strávil 2 týždne ešte a tam už to bolo také, že poď tu je akcia, poď tam je akcia, poď ideme tam pozrieť, ideme zahrať ping-pong, ideme zahrať toto, poďme sa vyplávať a tak ďalej. Našli sme dokonca proste bazén, kamoš mal ako kľúčik od toho, čo som býval, taký Francúz, tak našiel, mal hneď vedľa ako toho domu, bola veľká budova, 20 poschodí a na hore bol taký private swimming pool. No koniec, čujete, krása, na streche 22 poschodí vysoko, pozri sa dole, tu máš bazény, tam ešte slnko bolo, bo to bolo ako od marca a fakt, že každý hovorí, že to bola najteplejšia zima v Kanade. No a vtedy som sa aj opálil za posledné 2 týždne, čo som tam bol. To sa opálil klasicky na robotníkach, takže po latričkách a ešte tu som mal také večko, čo bolo akože celkom veselé. No a potom smerom tam v Toronte to sme zažili fakt, že každý deň niečo iné, stále nestretli nejakých nových ľudí, stále proste to bolo akože poď tu, Slovákia, ty si Slovák, Slovenská, ty si, a už debaty proste boli a tak ďalej. No a potom som sa vrátil naspäť do Victoriaville, kde pochádzala moja bývalá ináč, čo som rozprával na začiatku. No a tam som strávil vlastne tá malá kočka, ktorá tancovala na začiatku, ste videli? A vidíš, tancovala, nebudem spievať. Takže, no a vlastne to bola najlepšia kamoška mojej bývalky, ako jej mama. Na u nich som prespal v noci, tam sme si dali takú krásnu rodinnú večeru. Rozlučil som sa, tam som vyhodil svoje topánky, čo som mal so sebou nastaviť na ten dôvod. No a tam som povedal, že dovidenia Kanada, hneď som to z Victoriaville stopol smerom do Montrealu na letisko, tam som obehol pár hodín, som čakal ešte nejaké 3 hodky na letávku, takže to bolo v pohodičke. No a ešte taký bonus sa mi stalo, že počúvajte, že prepáčte, ale tam sú ľudia, veľa ľudí, tam môžete letieť tak náhodou deň neskôr. A ja hovorím, a čo mi dáte na to? No, zaplatíme vám hotel, máte také veci, budete mať taký bonus a ešte $400 k tomu, čo by ste mohli minúť v reštauráciách. A kúkam, za mňa pýtaj, čo, stávam, jenom začnem, možno ako iného, čo, kde je hotel, daj mi kľúčiky robiť, ne? No ale tak na nešťastie prišlo za 10 minút, že tá smola, máte, môžete letieť týmto, ale nič hotel nebude dostupný. Takže som letel naspäť do Európy, tam som v Paríži, to bolo Paríž-Montreal, linka. S tým, že z Paríža som išiel ešte do Lille, tam som strávil taký víkend s jednými super ľuďmi, tiež couchsurfermi.
No a potom som išiel do Holandska za kamošom, za mojím teraz spolucestovateľom, s ktorým ideme riešiť ďalšie veci, Matušom Kačeniakom, ktorý fungoval ako Van Rij, to bolo v Holandsku. No a dopadol tak, že chlapec tam bol malý Gucci, kde to smrdelo, pracoval klasicky proste v sklade a za smiešné peniaze a proste som povedal, že ty tak nemôžeš žiť. Ako fakt, že poď vymýšľaj, žij, proste daj si niečo, proste, že by si to naplňovalo. No a zrazu mi dopadli tak, že sa pridal ku mne, zriešili inú vec s názvom FYS, je to na Facebooku FYS Free Soul, takú skupinu, kde tam dávame fotky, videá a ešte chceme ostatní cestovateľ, aby sa k tomu tak nejako pridali a ešte plus to nejako tak rozviedli trošku viac. No a s tým, že dopadlo to tak, že sa pridal. Ja som išiel potom do Londýna, ja som tam robil 2 mesiace, som si kúpil počítačík a nejaké tie, akože zarobil som si nejaké tie peňažky. Nie v sklade, ja som čašník, vyučený, serus. No a donesím niečo. Pivo? Nič? Dobre? Dobre. Vinko, hej, máte vinko, že sa na to vinko? No a potom vlastne v Londýne som robil 2 mesiace a tam sme naplánovali cestu, tam som zorganizoval jednu vec na Balkáne, to bolo vlastne teraz to leto, čo bolo. To sme na Balkáne v Bulharsku, na pláži Karadere. Tam som chcel zorganizovať, tam som bol aj pred minulého leto, s tou Pirankou, čo som tam s tou Pirankou. No a tam som chcel zriešiť, že poďte Slováci, že poďte kúknúť proste na stopa, alebo čojak, alebo na aute, autobusu, letadlom, jak chcete, ale poďme sa tam stretnúť, a aspoň tí sprešovať, že som tak volal, že poďte kúknúť, že jak to bude na pláži žiť, stane ohník na vonku niekde a proste trošku vypnúť z tej reality, z toho systému, čo tu žijeme ako bežne. No a oni, ideme všetko, bum, nalaseno, 200 ľudí, proste paráda, čo nešťastie, 10 nás tam skončilo. Takže bolo to ako, že aj to je ten bazén, je to bonus, toto je vyhľadina z toho bazéna, ale ten masakr, to bolo. Slnečko svietilo, čo mi na hoľaka, ešte marci si gačko, toto bolo to roto. No a potom, čo sme boli v tej, čo som sa vrátil naspäť na Slovensko, preto som riešil ešte Česko, Slovensko asi také 3-4 týždne. No a potom sme riešili, išli sme naspäť do toho Bulharska. Tam sa nás bolo 10 ľudí, tam som vstupoval už vlastne s tým Matušom, s tým kamošom. On teda vstupoval do sestry, ja som vstupoval ešte s jedným Matušom. Matušov, Petrov a Marekov, to dobuduje, nešťastie. No a išli sme tak, že išli sme cez Rumunsko, cez Karpaty, tam sme sa zastavili v Ruse, tam sme prespali, v Brašove, potom sme prespali pri Ruse a potom vlastne na tretí deň sme boli na tej pláži. A tá pláž ináč neskutočná. To plánuje proste Balkán, jednoznačne pláž Karadere v Bulharsku, odporúčam vrelo. Je to svojím spôsobom trošku taká hypnotická pláž, kde je proste jasné, vidíte holí ľudí, tam môj obľúbený napríklad proste tanec bol privítanie ľudí, že ja som to tiež behal na ja som proste ding, že čaute a ding, vítam. Takže akože to bolo tiež také zábavné trošku. No a s tým, že tam sme strávili 9 dní, iba v stane čisto, riešili sme to tak, že nabali sme do marketu a že máte nejaké zvyšné ovocie, zeleninu na výhodine a jalštné, berku, slivky akurát dozrievali vtedy, takže to bolo akože také biele, štávna, teraz sme sa nazberali, spravili sme si džem, potom sme tam chodili na ryby, tie mušle sme sa tam mali na okuláre, že to bolo dobrý. Preto vás brali tie mušle a už sa to otvorili pekne so špagetami na cesnačíku. Masakr. Mardovi. No a potom vlastne po tých 9 dňov na tej pláži sme skončili v tom, že ideme smerom, tam sme stretli jedného typka, sa volal Boka, alebo to je prezivka, ale ideme smerom Krasimír Bonev. To je meno, nie? Krasimír. Ešte si vážne. No a dopadlo to tak, že poď ku nám, prespíte a sme spali asi v takej malej izbe, ako by som povedal, takto po tade a fakt, že taká maličká izba, tam sme spali 5, takže to bol tiež taký bonusy. No a tam sme stali tiež 3 dní v Sofii, ináč Sofia je krásne mesto. Kto skateuje, úžasný skatepark, kto vrajtuje, úžasné veci, proste akože na vrajtovanie, kto užíva života, proste krásne mesto, fakt, že aj. No a dopadli sme. Potom sme odišli zo Sofie a sme išli smerom na Guču. To počúval Guča festival. Guča festival, tak to čul, nič. Guča festival, cigáni! V Srbsku, v meste Guča, malé mestičko proste v takom údolí, čudné, či takým muzičkami a tak ďalej. Je tam 7-dňový festival balkánskej muziky, kde
kto má chuť ísť na Balkán, fakt, že idete tam, je to zadarmo poprvé, je to festival, kde v kuse sú trubky a gajdy a všetko možné bicie a balkánska muzika, akože masakr nádhera. No a tam som stával 3 dní. Ale tak z tých 3 dní som nebol ani jeden triezvy, pretože to, kde som išiel a že skadity, Slovačka, víno, pivo, rakia a ideš, vieš, proste a v kuse len podávajú len fľašku a ty kúkaj, nechcem, ale keď povieš nie, tá oni ešte viac budú začnúť, takže to stačí len raz a ísť preč znovu. Takže tam to bolo také, že fakt, že nešťastie, tam to bolo krásne, fakt, že a bol tam ten Goran Bregovič, vystupoval, potom ešte aj ostatní takí známi veci, Kosturica tam tiež nabehol. A bolo to také milé, že ráno sme sa zbudili, neboli nejakí Srbi a ja som nemal žiadnu vodu pri sebe, vôbec nič, ale suchoty nehrazné, hlava taká vystavená. No a typek mi hovorí, že čo, poď pivo, a že nie, pivo nechcem, nie, víno. A tak predo mnou vypil pivo, už máme iba víno, že to dá, tak som tam exol som tam bola vínka, oni pozerali, že to čo. A čo musíme, nie to červené vínko, to tak klidne, že normálna klasika. No a potom sme tam ešte stretol som kamošku, tak náhodne čisto, z Košic, blízko Košic, a študuje v Brne. No a tiež pozerám mne po ulici a ona že Peťo, a taká Veronika! A on sme tam proste kakali ako na blázni a že poď dnes, čo si, a tam ideme domov. Nejdete nikde, ostávate ešte jednu noc, ne? A že dobre, fajn, ostávame ešte jednu noc. Takže potom sme to ešte urobili také celkom veselý deň na Tiguči. No a na druhý deň tiež po strašné kocelenie sme sa zobudili a sme sa vydali smerom na žijeme do Chorvátska, do Trogiru. Tam sme mali vyriešený couchsurfing u jednej známej Mariana, ktorá bola tiež na tej pláži Karadera, ale tak veľký predtým. No a ona tam mala jeden domček, že po babči som tu mesiac, takže príďte, kto chce, nech príde proste, že paráda, že super. Tak sme nabehli z tej Guče, tam sme sa rozdelili, ja som išiel sám a ten Matúš, kamoš teda, a on išiel ešte s jednou babou, tu má z Liptovského Mikuláša, že idú proste spolu a že ja pôjdem sám, že to bude skôr. No a ja som stopol jedného Ukrajinca a ten hovorí, že kde ideš? A on mi hovorí, a idem na Černogoru. Dobre, poďme na Černogoru. Ideme tak proste smerom okolo cesty, pozerám, Matúš Veronika tam proste snaží sa proste stopovať, že to oni sú so mnou, že poďme, bereme, on bol sám v aute. Takže dopadli sme tak, že všetci sme natrpali auta, úplne rúbsakmi, no a že ideme smerom na Černogoru, čo sme mali asi nejakých 600 km pred sebou, 600-700 km, na po Srbsku a tiež po Bosne, to sú také cestičky, že Losové. No a tiež sa nám stalo tak, že s tým Ukrajincom, on bol taký veľký chlop, 2 razy jak ja, čuli sa hlava, klasicky, chutne do neho a... No ale tak strašne zlatý bol a taký flegmatik, že kolik, tak vážne. A zrazu prišli policajti, sme tak obehli na auto a zrazu proste fízli tam stále hneď z pozorov, tak vybehli. A my pozerám, no a už proste, tak sme sa museli vrátiť 20 km naspäť do jednej dediny, tam, že ideme na súd, tam sme čakali nejaké 3 hodiny, že aký súd rozhodne zaplatiť pokutu, že musel zaplatiť 140 eur, no a že on 140 eur, tam som bari, tam na tu máte, nech sa páči. A potom sme išli napríklad do tej Černej hory, a potom, ako sme sa tam dostali, tam sme prišli nejaký 3 ráno, keď sme sa ako len tak vyspali a tam bolo najhoršie, že všade si každý pýtal proste nejaké peniaze za flex, že si môžeme postaviť strany. Tak sme povedali proste nasrať, nám zobrali ešte aj občianske a aj pasy a pozerám, že čo, však neplatím, ja som tu prišiel ráno, ja som sa tu vyspal a chcem ísť, čo, vy si tu platíte proste, nebudem platiť, dajte mi občianske aspoň, tak sme sa pohľadali trošku, tak vrátili potom ten občiansky, aj ten pás. No a my sme sa potom s Matúšom a s Veronikou zase rozdelili, my išli do toho Trogiru, do toho Chorvátska a ja som tak videl, v Černej hore, tam bolo pri meste Budva, taký kopec hore, pozerám, že tam chcem ísť. Tak sme sa rozdelili a tam som si našiel v jednom hoteliku, som navrhol, že môžem si to odložiť rúbsačím, že sa len tam berú nahore na kopec a naspäť, že potom večer si ho vyzdvihnem. A on, normálny? No tam na kopec, normálny? No že ne, že Slováčka, nie? A on, jasne. A ešte našťastie v tom hoteli boli aj ešte nejakí Slováci, tak oni, akorát som stretol potom tú ešte ženskú, a ona, že jasné, tu si zlož veci, nie je problém, že paráda, nie? Tak som si dal takú túru, pekne hovorím, 40 km dokopy to bolo, s prevešením, že fakt som začal od mora, 1670 niečo, metrov nad morom. No a proste to bolo také krásne, že nevybral som tam hore a som mal všetko tak na dlani. Tak som si ukázal, že bába.
mám vás. No a tam potom to bolo ešte house, pretože to bolo nejakých 6 hodín večer a tam už okolo 8, pol 9 sa začalo smievať, to už bolo koncom augusta. No a som povedal, že to čúta 4 hodiny, čiže teda 5 hodín mi to trvalo smerom hore a za 2 hodiny som to stihol dole s tým, že som utekal a proste už bola tma a pozerám, že už iba som pozeral, že biely kameň, tam nestúpem a tak ďalej, takže to bolo tiež akože haločka, lebo svetlo som nemal žiadne. No a potom sme nabehli do toho Trogiru v Chorvátsku, k tej Mariane a tam to bolo proste začo nehorázne. Jednu noc sa nás tam zbehlo 26 couchsurferov z rôznych, boli tam Poliaci, Ind, Austrálčan, Američan, ja neviem, všetky možné proste, akože čo tam bolo, Číňanka tam bola samozrejme, že jedna. A sa nás tam bolo proste akože 28 ľudí. No to bolo proste super, to bolo nádherné. To sme nabehli na market, tam sme sa spýtali, či majú nejaké tiež klasické veci, či majú nejaké zeleninu na vyhodenie a oni hovorí, že hej, máme tu 5 kg banánov. Že to čo banány? Zamrazili nejaké banány, ošúpali, zamrazili. No a sme ešte upekli sme ešte aj koláč. Lebo ja som sa akože staral tam za to, že tam mohol som spať, nemal som žiadne prachy. Takže vlastne ja som sa staral o ten dom, váril som tam a upratoval veci. Takže napekol som banánový koláč a na druhý deň sme navali naspäť do toho obchodíku a hovorím, že toto je za vaše banány za včerajšom. A on že chvála, Bohu sa mi ďakoval veselo. Naozaj tam bol vlastne každý deň a stále nám niečo dávať, nejaký tu, mali sme takú úplne veľkú krabicu plnú nektariniek a marhúľ a tu sme tiež napekli koláč a sme to tam podávali a tak ďalej. No a to je ten Matúš ináč, ten spolupci sa tak tiež blázon. Šalený. No a dopadlo to tak, že nabali sme ešte aj do Fish Market a tamto rybky sme mali určite takéto rakúske rybky. No aj oni to chceli vyhodiť, že nedobre sme nepredali tam tu stuchty. Ak stuchty, nič, breme, všetko, čuj. Také rybky s cesnačikom, cibulečka, normálne takto krásne, vieš, dáš do ruky, zapiec. Dá sú nehorázne, ako vážne, masaker. No a tam potom z toho Trogiru sme sa, tam som strávil 10 dní a neľutujem tých 10 dní, pretože to bolo vlastne niečo úžasné, tam sa to stále striedalo na tom dome, každý deň bol niekto iný, každý večer bol sa stredialo niečo iné, išli sme do mesta, na do spredu. Toto je blízko v Holandsku. To Hovenraj? To je tá kompa na tých, tam som bola. Hej? Tam som žila, no. No vidíš, na tej kompe som si dala špečíka. Aj my sme sa dali špečíka. Vidíš, sa nemali, ne? Co ty hovoríš? A dobre prečo hovorím. No a s tým, že dopadlo to tak potom to Chorvátsko, že potom som išiel smerom domov na Slovensko, tam som ešte stretol zo pár ľudí po ceste, fínske kočky, ktoré si prenajali auto a boli na dovolenke na 2 týždne, takže s autom lietali si hore dole. No, veľakrát sa stalo, že som musel ísť po diaľnici, čo nie je ako dovolené veľmi, a ešte párkrát sa stalo, že som musel ísť v noci, pretože tam tma, tak som vysvietlil som sa nejako aj po ceste. A ešte tie fínske baby ma videli, že popri ceste, že sme sa báli tých zastaviť. Ja som akorát potom zastavený jeden kamionista, dostali sme sa na nejakú benzínpumpu a tam boli tie dve baby a som sa tam rozložil neklasický laptopy, tu na bum, tu na jedlo, som si začal tam dávať na pumpe a oni že no, my sme ťa videli, sme sa báli zobrať. A že babi, kde idete? Tá ideme do Balatónu, ne? Balatónu tu pecka, tu bolo iná za Zagrebom. Že dobre, poď, poznám, že super, paráda, tak strávili sme spolu akože noc pri Balatóne. Tam sme sa, ráno som sa zobudil, tam som potom išiel smerom svojím a oni išli tiež svojím smerom. No ale tak maďarské stopovanie, teda to nešťastie. To je najhoršie stopovanie, čo môže byť v Maďarsku a Chorvátsko v lete, ináč. Nikto nezastavuje. Málo to. Slovensko. Ani Slováci čujú. A Slovensko to je... Slováci to je ešte... To nič, to oni tam idú, majú tam na balené, tam máme rupsáky, kačičky a nafukovacie anče a všetko možno proste, máme plné auto proste a nezastaví nejak raz, aj keď je, proste má tam flek, že by sa tam ten človek obchal, ale to boli také náhodou. Ty si neplávaš s kačičkou v mori, si neplávaš s kačičkou v mori? Čo im našli takú nafukovaciu, takú veľkú žltú. Vieš, čo to bolo? Sme zaplávať. To bola pecka. No a vlastne potom na tom Slovensku, teda som sa dostal na to Slovensku z toho Chorvátska s tým, že to bolo nešťastie veľa toho, vieš, akože vážne to boli príhoda za príhodou, to by som dokázal rozprávať veľa, ale to ja neviem, že ako, čo si môžem dovoliť, takže tak zbežne to
prevezie a potom sú otázky a potom nám budeme odpovedať. Asi, že tak funguje, nie. No a potom som vlastne z toho Chorvátska som dostal domov na Slovensku, tu som strávil nejaký ten čas a naspäť do Oxfordu, do Anglicka samozrejme tiež stopom. No a tam v Nemecku napríklad ma zastavili a že máte nejaké zbranie, a že nemám zbranie, a máte nejaké nožiky, a že hej, mám, som vyťahol doma taký nožik, kľúčak, som vyťahol a oni, že pozerali mňa, a že tu na čo máte, a že no to čo, chápeš, to drevo treba, čo treba naváriť, treba porezať, treba tieto veci, a začal som tam menovať a on, aha, položil, dobre, a máte ešte jeden, a že hej, mám taký zlomený, mal som takú vyskakovačku, ktorá bola, ručka bola úplne proste, nefunkčný nožík, ako vážne, nefunkčný. A oni mi to našli a hovoria, že no, tak teraz zaplatíte pokutu, 30 eur, bum, bum, a že nemám peniaze, ja cestujem bez peniazy, nie? A že no, adresu, všetko, no, normálne mi prišlo ešte na Slovensko, tu na Prešova, že mám zaplatiť 30 ečka. Nič, pravda, neplatím. No a s tým, že potom som sa odnesol do toho Oxfordu a tam som strávil nejaké, koľko to bolo vlastne, to bolo ty kokos, no 3 mesiace, 2,5 mesiaca som strávil v Oxforde, no a pred Vianocami som sa vlastne vydal smerom naspäť s tým, že medzi tým som naplánoval cestu, že pokračujeme ešte s tým Matúšom, ideme smerom do Maroka. Čiže začíname v pondelok, a preto sme to akože tak, že Dominika bola taká milá, že poďme to poriešiť, tak, že môžem porozprávať. No a s tým, že ideme v pondelok, vyrážame smerom do Brna, v Brne máme tiež takúto prednášku, aj rozprávanie, aj jak to máme volať. No a potom z Brna ideme do Prahy, z Prahy Mníchov, Zurich, Janov, v Gressonej, čo je v Alpách. V Gressonej v talianských Alpách, tam máme nejakých známych a potom ideme vlastne do Janova a popri pobreží smerom do Barcelony. Z Barcelony ideme smerom na Santiago de Compostela, potom Portugalsko trošku a ešte pobeháť to Španielsko, Portugalsko. V lete samozrejme, v lete v tých teplých krajinách, keby tu budete mať dyšť, by tam budeme mať slnko. Takže trošku tam trošku pohľadiť. No a potom sa rozdeľujeme, ja idem z Arify do Maroka a Matúš ide naspäť na Slovensko. S tým, že ja potom sa snažím nejako zriešiť ešte potom nejaké víza do Alžírska a Libie a vlastne stopnúť sa smerom do Egypta a keď sa podarí do toho Južnej Afriky by som dostal. Takže teoreticky a prakticky toto bolo, teoreticky dať tam je, ale neviem, že ak to dopadne, takže asi takto, neviem, či to je veľa, som mal rozprávať, či ešte, mám ešte rozprávať, či ešte môžete. Otázky. Áno, otázky. Otázky. Diskusia, voľná diskusia, vážne. To ešte máme čas, to ešte 50 minút, ešte tu ľudská sa snaží kamoška na čas. Môžem vám takto popísať. Toto je kamoška ľudská, ktorú som spoznal v Oxforde, tak náhodne, že my tam s Marekom Švaňom, neviem, či poznáte niekto. Tu na... Marek Švaňa vlastne, my sme si tak riešili po Oxforde, že išli kočky nejaké okolo, že a my sme po slovensky že ahoj kráska, ahoj, čau kráska. A vtedy ona sa otočila, že ste Slováci. A že hej, no bum, no takže proste a vtedy to začalo také, že bola u nás na party a tak ďalej. To sú safety shoes? Čo? Safety shoes? Safety shoes, hej, no. Ona vlastne fungovala a potom, ona funguje teraz v Prahe, takže za ňou som bol v Prahe, pozrieť sa, že niekoľko dní. Chceš vyhodiť topánky? Čo? Nemám, ja mám iba jedný, a to je, proste sa mi nechce chodiť. Asi tak, no. A to ešte sme tu tak rýchlo, to prebehlo, čo vieš, toto veľa, to ešte to je. No, otázky otvorené, nech sa páči. Zelo pivo, dobre, fajn, dám si vodu. Nie, okej. Výborné, pecka. Môžeme jedno pivo? Možno som sa spotil, ja neviem, akože ináč strašne, neviem prečo, ale tak trénujem, neviem, stresy a co jak a takúto vec proste akože riešim prvýkrát v živote, to som v živote takto, že tu ľudia si sadnú a ja mám na čo rozprávať, na čom to, neviem, ako to, neviem, stresy mám proste, som taký trošku, ale veď pekne ti to ide, že budeš šťastný. To som takže niekto nie je nejaká otázočka, alebo čo by ste chceli vidieť, alebo, no Montreal, toto je Montreal, to som vlastne, v týchto tu na častiach som bol vtedy v tom stave, že som stratil lásku môjho života, to som predpíjal všetky peniaze, tak som sa zlákal do Montreale a som natáčal, chápem všetky veci. A to fajne, že ti to povedala, až keď si tam priletel, či ty si išiel prekočiť? Nie, my sme boli všetko dohodnutí. Ešte, ale vážne, boli tak zriešené, že ona zobrala byt do prenajmu, s tým, že ako izbu teda,
s tým, že proste mali sme šerovať izbu, že to vieš veľkom. Ja som tam donesol prachy, na to som mal, proste, že som mal vystačené na 3 mesiace, že môžem fungovať bez problémov, že zaplatený nájom a proste ešte nejaké to jedlo. No ale tá, co prišlo povedať na toto? Dobre práve, že urobilo sa, inak by si to nebolo. Ja za toto hovorím, lebo to fajn. Ja som hrdina, že? Ale vieš čo, ono to tak dáva do toho, vieš, také halušky, že taký tá story, že zlomené srdce a láska, to ľudia to žerú si povedať, že je to také zaujímavé, že wow, a toto, a čo je normálne si jak spomínal, ale tá, hej, no. Ale ako bolo veselo, fakt, že som rád, že sa niečo také stalo, pretože vtedy tých, ako budem strašne spomínať, budem stále spomínať na tie 6 dní v tom aute, cez tú celú Kanadu, ako som šiel, to bolo niečo nehorázne, tie 6 dní mi dali toľko. Zobral si nejakého stopera? Nie, nikto nestopoval, čo môžeš už žime, iba šalený Slovák, ale chcel som brať proste sa, bol tam vlastne ten Craigslist, alebo tak niečo to funguje v Amerike aj v Kanade, s tým, že tam, že share ride tak, že volal som ľudí, že poďte, jasne, zväzíme sa tak ďalej, a tam väčšinou, keď prišlo na menej chleba, tak proste odmietli to, neviem, to som moc náklad. No a ty si napríklad na tom couchsurfingu tiež zaregistrovaný, že niekto príde k tebe, tak? No, to som to neriešil. Si taký, alebo vieš, niektorí nepríjmu ťa do domu, keď nevedia, či aj... Hej, no, ako to sme riešili, ale ja som to riešil, ale nie cez moje meno. Toto bolo to najhoršie, vieš. Sme to riešili, lebo ten dom, v ktorom som býval, tam to bolo proste ako cez jedného známeho, z toho Radka Korčeka. A vlastne cez neho sme to riešili stále, proste on bol preč niekde, takže stále sme mali to heslo a prevlastne a tak ďalej. Hej, jasné, poďte, a sme vlastne pod jeho menom sme to riešili. A on vedel to, hej? On vedel to, hej. On dal. Mene mojom. No, ale fakt, že tam v Oxforde sme to hostovali a tam prišlo strašne veľa super ľudí, fakt, že Nemec na bicykli, čo išlo z Hamburgu do, neviem, hore do Fínska niekde, potom boli tam nejaké tie Thajky nabehli a že ja to nezvládne, akurát mali grill party, že takže asi tam ten štýl tak tam bolo celkom veselé, že sa tiež bavili. No a fakt, že strašne veľmi ľudia, by som povedal. A to je to na tomto krásne, na tom couchsurfingu, že tí ľudia vlastne veria tým druhým ľuďom a majú vlastne ten rešpekt jeden voči druhému, že proste prídeš tam ku nemu a jasné, že neporobíš bordel, ale jasné, že tam neošíkaš celú strednú alebo co, ale máš ten rešpekt a si spoznáš toho človeka a proste máš nejakých nových kamarátov, nových priateľov, čo je celkom halušky, no. Hej, no. Ja, nemáš žiadne spoistenie, nič, hej? Spoistenie nie, ja som v Anglicku som si myslel, že robím na Slovensku a na Slovensku si myslel, že robím na Anglicku. Tak ale keby sa ti niečo stalo, tak... Ale ja by sa stalo. Ako nie, mám ten anglický. Ja by sa stalo. Mám anglickú kartu poistnica, čo je vlastne akože celá taká svojím spôsobom, že celosvetová. Celkom v pohode, akože tam. Mám to tam. A v Afrike, keď budeš, tak čo, dostaneš nejakú... Injekcie proti tetanovku, mám tetanovku. To ti netreba. Nie, akože mám porešené tie veci. Toto je Krnov ináč, to je Česko, toto je Polsko. Tam vzadu. Tam ty oblaky. Hej, toto je Polsko a to je Krnov ináč, mesto pri polských hraniciach v Čechách, kde som bol u jedných známych vlastne Jirku a Smithyho a Adam. To bol tiež taký chlapík, no a tam by si tvojím mali brko na tej výhľadni a čo boli polodiny proste. To bolo také celkom pekné. No a fakt, že hej, to je všetky do toho, že ja som nevedel, že ako, čo mám tu urobiť proste dneska, že či mám zbierať fotky a rozprávať a lebo včera sme to zažili to isté a fakt, že najlepšie bolo to, že nikto nepočúval. Už to bolo také, že nikto tam, každý proste fotky a tu teraz toto a teraz tam ste videli toto, aha, jak to má sídlisko. A neviem, ja to nedokážem rozprávať, proste radšej nech to proste niečo pustím dozadu a z tohto vidieku, že tam je to mix toho všetkého a proste budem rozprávať, akože aj keď trošku svojím spôsobom neviem, je to dobré, či nie je to dobré? Dobre, čo? Hej, dá sa? Ja sa chcem opýtať, ja som to asi nebola. Videl sa tie veľa ryby, či nevidel? Nie. Dobre. A to je Kanadianka ináč, to je to tá Kanadianka ináč, to sú tam musel 4 tiež, že čo? Nie, toto tu má na čele ináč napísané H. A to nejaké mladé, nie? Čo mala čo napísané? 24, no. 25. Maj. Ináč, akože najväčší bonus je to, že 2 mesiace potom vlastne, ako som odišiel z Kanady,
Potom pol roka na to všetkého mi napísala, že je tehotná s tým druhým typkom a teraz niekedy by sa to malo. Takže tiež akože taký bonus. Takže si na tesne odišiel. Čo? Ja som išiel v pravý čas, by som povedal. V pravý čas, akože deti jasné, hej, budú raz niekedy, možno, ale teraz ešte nie. Teraz ešte nie. Teraz ešte nevieš. Teraz vlastne akože som sa venoval. Keď nevieš, keď chodia tvoje... Počkaj, ja si dám pozor, hej. No. Akože o tom to je, proste, že ja si dám bacha na takéto veci, hej. Ako si dávajú bacha? Ale ešte cesta šokolády, ja to potrebujem vedieť. Prednášky na ochrana a zdraví a zdravá intimita. Bolo ti povedané, no. Neviem to vysvetlila, no som. Medzihraničný styk tiež hovorí. Aj no. Jo, ono sa to dá, ale to treba trošku tak spojiť toto s týmto, nie? Keď trošku tak sa to dá svojím spôsobom. Takže tak, akože Zlata bola ináč, ako fakt, že šialená, strelná, proste pirajná, všetko možné, ale tá bola už natoľko zdvihnutá, že nevedela udržať jeden slov, takže vtedy som povedal proste čau, dovidenia. A to bola napríklad dokonca aj na dovolenku, hej, teraz. Na dovolenku a do Londýna za mnou, takže čo som fungoval v Londýne, takže tam nabela 50 minút, takže tiež to bolo vtedy také, že a ty fakt prídeš, že mám cekku, mám všetko. No a dzik tu a čo to, nešiel dzik. A dopadlo to, jak to dopadlo. A toto je v Tromíre tiež, tak ako dopadlo, trošku. Mali tam jeden Austrálčan, nie, z Nového Zelandu, sa on tak nudil, takže chcel proste, že čuj, nechceš si namalovať ksík. A že jasne, že poďme na to. Takže dobre. Chceš si namalovať ksík? A že poď, dobre, fajn, tak som tam sedel asi nejakých takú hodinku a pol, proste to sedel, tak maloval toho šaša. No a toto bolo v Maďarsku ináč, tu sme išli smerom na tú pláž, na tú Karadere. A s tým, že boli sme vyvedení na diaľnici a samozrejme na diaľnici sa nedá. No ale nakoniec sme skončili tam aj tam vzadu. Tam na tie križovatky, tam sme stáli, potom to vyšli celé a stopili sme niekoho a dostali sme sa až na hranicu s Rumunskou. Čo bolo ináč bonus, do Oradeji vlastne. To bola, táto cesta bola rozdelená na Miskolc a smerom na Budapešť. Vlastne tam. Miskolc, nie, Szegedin. Szegedinský Budapešť. Zase sa povedal. Takže také, všetky, to sa mi páči, akože by som povedal, že na tom stopovaní, toto je na tomto krásne, že nikdy neviete, že čo sa stane, že kto vám zastaví, kto, ako proste, ako sa bude správať. No počuť, to som sa spýtať, že či sa ti stalo, že také niečo, že si sa s tým šoférom čiže zobral, že ti potom ozval, alebo ty si sa ozval jemu, že ste potom sa nejako skamošili? Stalo sa to v Bulharsku. S jedným typkom, máš jeden taký zážitok, hej? Ja mám tak práve, že viac, že s človekom sa skontaktujeme, že teraz ho kontaktujem. No hej, akože jasne, to Facebook funguje proste veľko. A nie Facebook, že proste normálne mailuješ si a predtým som sa s ním ešte stretol potom. Toto stalo sa mi párkrát, ako jednoznačne s ním, ale tak to bolo trošku, to bolo také, že ja neviem, ja som sa stále proste posúval dopredu, vieš, a ja som, akože, jak som sa vrátil naspäť na ten Balkán, tak som išiel za tými ľuďmi, ktorí som spoznal ako tam, vieš, že napríklad tam bola jedna ženská, ktorá nás zobrala, ako s mojou kočkovodálkou, nás zobrala a proste dali sme si adresy, všetko proste, hej, jasne, voláme si a tak ďalej. A ja som potom za ním išiel pozrieť, vieš, že čau, ahoj, som Sofii. Ona, nie, čo tu robíš, ja? Tak sme išli proste po vonku, takže... Poznáme. No to poznáte, no, tiež to. No ale... Druhá časť. Nie, čestne, nie. Akože, ale je to také, že fakt, že neviem, nerozmýšľal som nad tým, že čo ako s tými ľuďmi, vieš, pretože je to pekné, mať akože tak tí kamošov a tak ďalej, ale svojím spôsobom oni majú ten svoj život, vieš. Jasné, ale tak vieš, no, že, no, vieš, že hej, stretol som. Tak, áno, nie je klasická odpoveď, áno. Počuť iba áno, alebo nie, no. Fajn, sorry. Áno, alebo nie. Nemusíte späť na to na všetko. Fajn. A tu vo Vancouveri, tam som si požičal longboard a tam som si tak kričal proste, že poďme si na zaujíčka a tak ďalej. Tiež budú schované. A všade si sa anglicky? Či vlastne keď si bol aj s Rusmi a Poliakmi? S Rusmi, po rusky, s Poliakmi, po polsky. Ja priechal do Anglicka a naučiť po polsku. Tak, na pevné. A zase, keď som mal 4 roky, tak som vedel lepšie po rusky ako po slovensky. Takže teraz som dopravil tú ruštinu a že priviet, jak delá, все нормально, да. No, alebo nejaký Španiel, že hola, yo soy Slováko, no hable español, tu hable inglés?
Sí, no, viva la vida, mora la muerte, hej. A potom ideme po taliansky samozrejme trošku a z každého jazyku trošku tie základné veci, že ďakujem tak. Poďám si šukran. To je jediné, čo viem. Šukran. A salam alaikum, salam. A to stačí. To stačí, nie? A to je vlastne to videoklip koniec ináč, akože keď tak... yes, konečne, Nie, tak ešte máte, ďakujem. Dúfam, že sa páčilo, dúfam, že to bolo také a inovačné. A ako to, čo sa ti stalo najhoršie? Čo sa mi stalo najhoršie? Znásilnenia. Našťastie som to nedostal. A keď volám si, tak som išiel z Ruse do Varny, tak tam ma stopol jeden ako taký gej a on mi ešte hovoril, že 10 minút predtým, ako ma vyzdvihol, tak ma sedím na tom strane, kde sedím s ďalším chlapikom a začal proste, a ty si nech sa skúsi taký. Ja taký nie, ale sa akože, a o tom proste začali rozprávať, že čo, ale potom som povedal, že nie, ako už som definitívne, že nie, už daj pokoj s tým, ale nakoniec sa proste ako 2 hodinky sme kecali spolu o tom vlastne všetko, že mi to pekne tak vysvetlilo, že tiež je to taká haločka proste, že čo, jak to. Takže presvedčil ma to. Nie, také nie. No ale tak ako fakt, že a najhoršie veci, ja neviem, ja sa snažil rozmýšľať tým, že nič nie je zle také, keď si nažive a ráno sa zobudíš a povieš si, že ale žijem, čo je apecka, hej, no tak to už je najkrajšia vec, čo sa môže stať a tie najhoršie veci, ja neviem, na to beriem stále s tým optimizmom. Jasné, že hej, boli proste situácie, že mal som, keď som vychádzal z Vancouveru, tak som mal pri sebe 2 paradajky, 1 pomaranč a polku chleba a to bolo všetko, hej. No a nejakú natierku som mal ešte na to, hej. Ale to je stojíš proste... Neviem. Ale vážne, ale čiže to stojíš, poviem sa, 100 km nič, proste v strede diaľnice a proste máš 2 ruksaky, na nejedlo, nič, chale, nechalo. A proste zrazu, stará sa, ne, proste, vieš, a nikto nechce zastavať nič, takže... Hľadoval si tak niekedy, že riadne, že už Hej, ale to bolo celkom halozné, lebo som si nazbieral nejaké buľky. Ale chodí čo aj... Akože celé. Ti bolo niekedy, že smutno? Smutno? Ako myslím teda smutno, že za domov, že... Za domov? Tak to smutno? Hej, bolo jasné, že hej. Ja mám sestru, ale teraz je posunutú na vozíčku, takže ja som sa rozhodol vlastne, že ja to chcem takto prestupovať proste akože dosť veľa, keď sa mi nedá to vlastne kvôli nej, pretože ona nemôže chodiť, nemôže proste takto vítať, ale tak ja to vlastne robím tiež, akože zároveň proste ako kvôli nej. Na smutnú jasné, že mi bolo proste, že rodina, proste miesta, doma a proste jasné, že ale svojím spôsobom ono je také, že ja som z posledných 7 rokov, odkedy som skončil strednú školu, mám 27 ináč. Uphold! A s tým, že som 7 rokov fungoval proste mimo Slovenska, že som fungoval proste tak, že sám na sebe a to bolo také, že neviem, ja už neviem, kde je domov, taký pán, pretože pre mňa je domov tam, kde skloníš hlavu a pre mňa je domov tam proste, že s tými ľuďmi, proste, ktorými sa cítiš dobre a ktorými proste, neviem, ja som doma všade. Všade doma dobre najlepšie. Aj, ne, všade doma dobre najlepšie, no. Ale že som nemyslel tak, že za domov, ale že ti bolo smutno. Hej, smutno, hej, smutno. Za tým, že za niečím, vieš? Za niečím stále prišli tie momenty proste, že toho smutku, čo sa týka, že som sám na ceste a teraz by som si niekým porozprával a už mi nebalo z toho všetkého, vieš, a vidíš, pardon, Hej, no z depresie, no proste, chytal som devky poráde, mi to tam poráde. Čo to pripomínaš? Ja sa vám to zložil. Možno niečo veselé. Zažil, keď sa to pýta. Ja neviem, prečo som zbila? Nie, akože, halušky boli jasné, že... To je normálne. To je normálne, ty tá neta funguje v hlave. Keby si povedal, že nie, tak keby som si nevedel. Hej, bolo. Halušky boli ako tých bobuliach? Ako? Či boli halušky ako tých bobuliach? Nie, to bolo akurát také tie žalúdočné potreby, ale akože ináč v pohode, akože dalo sa. Nie, to bolo také, že tie radosti idem, ja sa to snažím proste riešiť tak čisto ako fakt, ako s tým optimizmom, že nie je to, ale vlastne to som sa naučil, že nikdy neplánujem veci, pretože tie naplánované veci sú také, že nikdy nevieš, čo sa stane. A proste, že nevieš, že proste prídeš a zrazu ja poviem, idem tam, mám letenku, všetko idem tam a zrazu
aha, a teraz viac, čo chýba, alebo proste dojde sa s niekým a proste, že to mám naplánovať, že vtedy je tam, nebude tam nič, to je blbosť, proste ako vážne. Ten čas, mám hodinky síce, ale ten čas je nepodstatný. A to ma tak naučilo svojím spôsobom, že netreba sa proste ponáhľať, netreba sa báť niečoho, čo sa ešte nestalo. A proste nehalúzi, čo smeješ ráno, rok fungujem na zlomenom laptope proste a robím videá a proste všetko možné. A funguje proste, vieš, úsmej, každý sa pýta, prečo si nebude nič, nechcem, prečo, paráda, mám, čo mám, proste, čo netreba. No, len to, že my už sme naučili na tom komfort a fakt, že sa teším na tú Afriku, pretože tam si sem užiť poriadne akože čas a vidieť vlastne toto trošku, že... A kde do Afriky chceš ísť? Do Afriky, Maroko, Alžírsko, Libya, ale do Egyptu, potom popri Níle smerom do Južnej Afriky, cez Keniu, Tanzániu, keď sa podarí. Ale to ešte vlastne musím to riešiť také, že víza, tieto vecičky, to všetko riešiť. Ako, ja neviem, stopom, jasné, napešol stopom, proste na ťane a tak. Nejakú matku Teres na tie. Ale tie víza vlastne akože, tak som sa vlastne s tým, preto som pobehal po tých rádiách a preto robím takéto veci, že či chcem pozerať nejakých ľudí, ktorí by mohli proste akože, nie že zasponzorovať, ale tak zaplatiť tie víza, zasponzorovať svojím spôsobom. Dajme tomu som tam a chýba mi, dajme tomu, že budem niekde robiť, čo sa stáva proste dosť často na týchto cestách, že porobím si a bude mi chýbať, dajme tomu $10 do víz, takže prídem a jak to poriešim. Ak to neporiešim, tým pádom proste sa chcem spýtať proste ľudí, či by mi mohli proste nejako pomôcť a preto je to aj fix to FYS Free of Soul, že tam chceme to zdokumentovať kompletne celú tú cestu. Fotky, videá, vlastne tam každý deň, keď bude možno z internetu, uploadnúť stále niečo nové, proste aby tam ľudia vlastne mohli to sledovať a zároveň to riešime ešte aj s jedným chlapíkom, s ktorým som pracoval v Oxforde. On má dosť veľa nápadov, čo sa týka charity a chceme tiež niečo rozbehnúť, čo napríklad, že dáme tomu v nejakom meste, bude chýbať studňa, k prídeme a tu sme, zdokumentujeme, že vykúpeme studňu, ale pošlite také akože drobné, že to uvidíme nejakého ambasadora alebo nejakého chlapíka alebo ženskú, alebo čo sa bude o to starať a že pošlite proste im peniaze, že oni sa akože o to postarajú. Ale že na vykopanie nič vás dáme tomu na lopaty, alebo obyčajne prosím na vedra, alebo takéto úplne drobné veci. A tak sem vlastne trošku pocestovať po tej Afrike a tieto veci tiež tak rozbehnú, takže tiež to halušky sú také na pláne. Ale to je ešte v budúcnosti, takže to ešte s tým chlapíkom sa stretnú vlastne v tom. Takže tak, ako z plány tam sú tam tie veci, ktoré by som strašne rád vyťahol niekedy aj ďalej, ale zatiaľ momentálne som tu a servus žiliňáci a rozprávam o tom, že co bolo a nebudem rozprávať o tom, čo bude, pretože ja nemám šajnu sám, čo bude. Takže sú tam isté plány. No, nepoviem, že nie. No. Ale neviem, ako to bude. Takže asi tak, no. Neviem, ešte chcete na to počuť, či môžem sa dobiť pivo a šopiť za možno. Ešte, či... A s tým couchsurfingom máš len dobré skúsenosti, hej? Len dobre. Nemám žiadny problém, ako vážne. Mali sme, akurát taký najdivnejší to bolo také, že prišla nám z Litvy, jedna ženská, a ona, akurát to bolo na Vianoce, to bolo rok 2009, ale to dopadlo tak, že ona bola strašne divná, ona proste nebola vôbec social life, proste nerozprávala sa tam nič, ona mala také, jak striga bola. Tak prišla, proste mala také invitacké veci a úplne taký divný pohľad, ale ja by som to robil lepšie. A bola taká proste akože fakt, že čudná, no. Akurát na Vianoce, tak. Čo si ty prišiel ku niekomu, nie? Neboli ti nejaké podiviny? Čo plne dosť divné. Ty jediný. Ostatní prišli, no, takže celkom dobre, tak. Couchsurfing proste uznávam jednoznačne, pretože to je najkrajšia vec, čo môže byť pre ľudí. A nechci za to nič, iba proste úsmev a proste skôrotky. Asi tak. No tak, no to ďakujem veľmi pekne, poviem to skončil rýchlo, už pohandím sa a dúfam, že ďakujem pekne, dúfam, že som sa páčilo trošku a dúfam, že som nekecal veľa, ale že som kecal veľa a dobre, a že málo a nedobre, alebo ja neviem. Takže asi tak. Takže ďakujem veľmi pekne, že ste došli na, že? Ja ďakujem viac. To máme. No a